Dielo vinára, ktoré chvália svetoví odborníci, je príjemnou spätnou väzbou a dôkazom, že to, čo vo vinici a v pivnici robí, robí dobre. A práve významní svetoví degustátori potom šíria dobré meno našej krajiny. Zišli sa na významnej súťaži na zámku v obci Belá. Degustátori z celého sveta sa zišli v Chateau Belá, aby hodnotili vína, aj tie slovenské. 10. ročník Danube Wine Challenge, súčasť elitnej skupiny 15 najprestížnejších vinárskych súťaží sveta, hostí odborníkov z Južnej Afriky, Chile, Kanady a vinársky významných európskych krajín. Tie svetové osobnosti prídu, degustujú, ochutnávajú, navštivujú vinárstva, navštivujú regióny. Prihlásili 623 vzoriek zo 16 krajín sveta, z toho 40% bolo zo Slovenska. Ešte stále, že sme taká neobjavená krajina a možno to práve zvyšuje aj našu atraktivitu. Každý, kto sem prišiel, tak ostal v nemom úžase. Degustátori počas súťaže poznali len kategóriu vína, jeho ročník, odroda, krajina pôvodu či producent bude známy až na vyhodnotení. Doteraz som slovenské vína nepoznala. Je úžasné, aké sú vynikajúce. Rada ich predstavím doma v Južnej Afrike. Slovenskí vinári vďaka Danube Wine Challenge nemusia svoje vína posielať za drahé poplatky do zahraničia, aby získali hodnotenie najprestížnejších degustátorov. Ktorí nielenže prídu na Slovensko a vidia našu krajinu, ale hodnotia ich vína. Myslím si, že lepšiu reklamu si asi ani si nevieme predstaviť. Vzorky hodnotili nielen profesionáli, tak sa popri svetových kapacitách učil degustovať a víno lepšie chápať aj gróf von Krockow, jeho rodina vlastní zámok v Belej. Pre našu rodinu je to veľká čest, že sa súťaž uskutočňuje u nás a degustovanie je výzva. Robím to prvýkrát, učím sa a cibrím si chute. Aj my neprofesionálni degustátori, teda tí, ktorí nemáme na to skúšky, dostali sme tohto roku plnú dôveru od usporiadateľov a naše hodnotenia teda nie sú len symbolické. Vaša úloha je tá hodnotiť víno, kvalitu vína, či to víno je dobré alebo zlé. Drahu Dobrovičová, televízia JOJ.